Proste starý dobrý kickbox. Áno, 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 áno. Suzy, super! Skvelé! Alexandra Filipová sa volá táto dáma, ale teda musíme ešte povedať, profesionálna majsterka sveta. Čože? Profesionálna majsterka Európy. Au. A na svetových hrách získala druhé miesto. Toto je čo on. Si bravo! Si bravo. A mne robila kávu. Počkaj. Počas víkendov iba. Chceš sa niečo opýtať? Saška podľa mňa opravuje kávovar tak, že čukne do kávovaru a vyletia 4 kávy tak naraz. Tak čukla že, a naštartovalo ho. Že prečo na svetových hrách až druhé miesto? Nie, žartujem, žartujem, to je skvelé. Ako... Lebo prehrala finále. Prehrala čo bola finále. Lepšia tá druhá? No bola to tá istá, ktorú som potom vlastne porazila o ten titul o profesionálnom majsterke. Tak si to vraciame. Takže my si to vraciame, áno, stále. Vo vašom prípade sa neviete akože ťahať za vlasy alebo vyškrebať si oči. Nejde to, dobre? Lebo ja si ženský fight predstavujem práve takto. V blate, že? Jasne. V blate a aj v blate, áno. Nemôžem obísť tú otázku. Nedá sa mi. Prečo sa dievča pustí práve do takéhoto športu? U mňa to vzniklo úplnou náhodou, ako som sa k tomu dostala. To je a taký príbeh. Je? Ja som strašne dlho jazdila na koňoch, ako väčšina dievčat, proste v pubertálnom veku. Lenže ten koň, ako vieme, je drahá záležitosť. A v 16 rokoch rodičia mi samozrejme toho koňa zakázali. A chceli, aby som jazdila, ale nechceli mi kúpiť koňa, ja už som sa chcela posunúť. Povedala som si, že strucu a že dám sa na box. A potom otec povie, že to nie je šport pre ženy. A kúpi mi toho koňa. Lenže... Sme o 7 rokov neskôr, konie. Ale ja boxujem. Ale sú medali. Zaujímavé, ešte jedna vec, že ako rodičia vnímajú, že prídete so zlatou medailou dobytá? Wow. Zmiešaný pocit. No, zmiešaný pocit. Ja, keď ti smokra zomrie. Ktorý vyhráva? Aj vás polutujú trošku rodičia. A pamätám si, keď som rodičov prvýkrát zobrala na môj akože zápas, kde bol gala mama večer. Mama vyškala. Ja mama za mnou prišla presne po zápase, že to vy sa takto reálne bijete? Moja maminka ešte tá sa tak starala o svoje deti, že tá by behla do ringu a chránila ma. To i bol iný fukot. Nie, nie, už to berú športovo, fakt. Už tak to je to. Kedy to najviac boli? O druhé po obede. Nie. Pozor, lebo to o je... Lebo myslím si, že keď je adrenalín vystúpaný, že to človek až tak veľmi necíti, ale keď to odíde, to je ako s anestéziou. Ja som majstrovstvá Európy v roku 2018 odboxovala so zlomeným prstom na nohe. Fú. Celé 3 zápasy, lebo mi to nedalo, lebo som spedala, že to dám aj cez bolesť. A v tom zápase to bolo v pohode, lebo adrenalín človek necíti nič. A potom na ďalší deň som sa zobudila, tak palec som mala taký veľký ako nohu. Až na druhý deň to teda cítite, deň, ten zápas. Áno. Vy keď trénujete s mužmi, tak sú takí galantnejší, alebo? Pokiaľ ja zajdem. Keď si veľmi začnem, tak to tiež vrátim. Ja by som si teda nezačínal až tak veľmi. Keď je tu majsterka sveta, pozor, o chvíľočku uvidíme ukážku. Mm-hmm. A tie lapy sa to volá. Lapy, áno. Bude držať... Ďalšia majsterka sveta. Ty, takže to môže? Budeme mať o chvíľočku áno, dve som to majsterky. Ja. Roky som vám to chcela povedať, ale tak, no keď už a tak aký? Nedáte inak. Alexandra Filipová je majsterka sveta v kickboxe. Bravo.